Toto. Aj. A čo je toto? To je telefon s dotykným displejom, ty vole. Hej. No to ako tie telefóny úplne by mohli dať do takého hororu. Ešte volaj 8. To by bol názov, vieš, volaj 8. Príde 8, je taký basár. Dobitý. Tam mať tej chodži z konca. Nepríde basár, ale príde krémo. To je krémo. Krémo? Krémo. Krémo? Krémo, to je to krémo. Basy. No, nie. Chceš to s krémom alebo bez? Aha. No, Míšo. Krémo. Bol včera fakal, navštíviť. To bolo. Možno počúvaj. A to sa dá točiť, teraz to Daro točil. Nie, tak Nie, to je rada, že... Keď toto učí, tam tekaj. Ježišmaria. Vy to keď nepočuješ, tak... To je na poslednú túto. Do zlúčku. Slobodou. Poslednú triadne. Ani nie so slobodou. Ako žíva tam. Pozdravte doma. Hej. Čo musí vidieť? Taký tiež. Troška to vidno, na čo. Fuj, ale je to hnusné. V tomto texaský masaker, vieš, v pivnici kde.